Menopauza a sex. Dnes trošku na intimnú tému. Mala som síce v pláne rozprávať vám o tom, ako som aj počas menopauzy, teda teraz schudla 14 kg, ale to si nechám na zajtra. Dnes vám poviem toto, a to z toho dôvodu, že som opäť mala v noci nočnú moru a práve preto som sa rozhodla vlastne povedať alebo rozprávať na túto tému. A je to samozrejme moja skúsenosť a vychádza to čiste len z toho, čo som prežila ja. Každá z nás to môže mať inak a ja vám budem nesmierne vďačná, keď mi napíšete, že ako to teda vnímate vy a ako to máte vy. No, všetko sa to začalo tým, že som teda mala nočnú moru, na čo som sa o 4:30 zobudila. A tá nočná mora spočívala v tom, že sme boli s mojím mužom v nejakom dome vo Švajčiarsku a najprv sme tam žili sami. A neskôr tam začalo chodiť stále viac a viac ľudí do toho domu a stále mi zužovali ten môj osobný priestor. Až mi ho zúžili v podstate takým spôsobom, že to bolo pre mňa životu nebezpečné. A bola som z toho úplne vystresovaná. Bola som, dá sa povedať, že nervovo zrútená a naozaj to bolo, že zlé a vtedy som sa zobudila. No a keďže som sa pozrela na hodinky, že je 4:30, tak akože som si povedala, no tak ešte ako aspoň hoďku a pol by som chcela potiahnuť. Tak som sa snažila ten sen nejakým spôsobom zmanipulovať. A pridala som tam teda do toho, že zasiahli moji synovia a tí teda zavolali policajtov a tí všetkých pozatvárali a my sme sa vrátili na Slovensko, teda ja so synmi a všetko dobre dopadlo. Ale to už nebolo spontánne, to už bolo také ako zmanipulované v tom sne. No a to mi ako keby pripomenulo práve to, čo sa mi stalo počas menopauzy. Keď som začala s menopauzou, tak som mala tie strašné návaly. Mala som ich cez deň, v noci a v noci som ich mala také, že neovládateľné. Ono, keď spíte a príde na vás nával, ono to neviete ovládať a vtedy vlastne v noci robíte takéto hej, že keď príde teda ten nával. A môj muž povedal, že teda bečím v noci ako ranená srnka a že on teda nemôže vedľa mňa spať. Tak sa presťahoval k synovi do izby najprv. No a z toho neskôr, asi po roku alebo po 2, sa stalo to, že si teda urobil samostatnú miestnosť, kde spí a kde žije. A z nás sa stali spolubývajúci. Ja neviem, či to bolo teda tou menopauzou, alebo k tomu sa pridali aj nejaké ďalšie veci, ale jednoducho môžem povedať, že u nás menopauza rozbila sex a vlastne ho ukončila. A s manželom zostali spolubývajúci. Ja som to takým nejakým spôsobom prijala, tú situáciu, ale na druhej strane som si povedala, dobre, ale nie som ešte taká stará, aby som si nezaslúžila pohľadenie, objatie, pritúlenie, ale aj ten sex, hej, ako to naozaj, ako takto už budem žiť do konca života? Alebo čo vlastne teraz? A teraz som v takom štádiu, bola som v štádiu, že som s tým bola vyrovnaná, že teda OK, v poriadku. A zrazu tento sen ma dostal do štádia, ako keby mi chcel ten sen povedať, že baba, rob s tým niečo. Nie je to v poriadku. Pretože prvé, čo mi potom došlo, keď už teda som sa prebrala, že teda idem hore, tak prvé, čo mi došlo, je, že s svojím manželstvom nie je niečo v poriadku. A vrátila som sa naspäť, že kedy sa to stalo a čo sa stalo a kde sa to stalo. A ono sa to stalo vlastne v počiatkoch tej menopauzy. Áno, vždy sú na svedomí toho, že sa s manželom stanú spolubývajúci. Vždy to majú na svedomí obidvaja.
Ale v tomto prípade by som ja možno očakávala trošku viac empatie voči tej diagnóze, alebo ako to nazvať, lebo menopauza je predsa len veľký hormonálny nával pre ženu. A mnohým ženám sa mení dokonca osobnosť počas tej menopauzy, okrem toho, že teda bývajú unavené a nervózne a z toho to je všetko, to je jedno s druhým, hej, proste ja som pribrala 22 kg počas menopauzy a ja keď si teraz pozriem napríklad videa spred 2 rokov, tak ja tam vidím jedno tučné prasiatko, akože fakt sa sama sebe nepáčim. A akože môžete mi rozprávať o body positivity, koľko chcete, jednoducho ja na tých videách vyzerám hrozne, ja som bola tučná jak prasa, hej. A akože čo sa týka sebalásky, ja jej mám dosť, ja som sa milovala aj vtedy, keď som mala 92 kg a vyzerala som teda ako také prasiatko, ale keď sa teraz na to spätne pozerám, tak ja neviem, čo som na tom milovala, hej, že tá sebaláska by mala byť asi aj o tom, že si vieme povedať, že kedy stačilo. A našťastie u mňa to teda prišiel ten aha moment, keď som si povedala a stačilo a idem s tým niečo robiť, hej, a tých 14 kg som teda už dala dole a pokračujem, ale k tomu vám natočím video zase ďalej, no a ale ja si nemyslím, že toto, o čom rozprávam, teda o tej strate intimity, že sa to stalo z toho dôvodu, že ja som pribrala tých 22 kg, hej, a že ja som to tak ani vtedy nevnímala, ani som tie kila navyše nejak nevnímala, pretože som stále bola v leginách alebo v teplákoch. A teraz ja neviem vôbec, že čo s tým, že čo sa stane, ale predpokladám, že ak by to teda malo ísť takto, tak by som to chcela asi potom, že dobre, tak ako zostaňme vedľa seba, ale urobme to aj úradne. Čiže akože dobre, žijeme vedľa seba, ale majme status rozvedený v tom prípade. Lebo nemá význam držať niečo, čo v podstate sa asi zlepiť už nedá. Ja si myslím, že dá, lenže to by museli chcieť obidvaja a obidvaja by si museli nasypať dosť popolu na hlavu za tie roky, to sú 3-4 roky, že čo všetko sa vlastne počas toho stalo. No a mňa teraz zaujíma, že ja viem, že je to intimná záležitosť, ale mňa fakt zaujíma, že ako to prijali vaši chlapi a že či dokázali teda tú vašu menopauzu akceptovať asi áno, hej, ale tak zaujíma ma, čo na to hovorili alebo ako na to reagovali, lebo ja mám okolo seba baby, ktoré sú samé v mojom veku, alebo teda čo mám kamošku jednu, tak tej chlap vôbec ako absolútne neakceptuje, že menopauza, že jej keď je zle, alebo ona má migrény z menopauzy, tak jej hovorí, že je troska, že si vymýšľa, takže to berie skôr tak akože negatívne a že skôr má k tomu takýto postoj. A mňa by zaujímalo, že ako vy sa stretávate, s akými reakciami u vašich chlapov, keď teda sú u vás tie návaly a z menopauzové spojené veľmi veľa vecí, takže neviem, čo konkrétne sa teda u vás deje, ale keď budete mať chuť, tak mi napíšte do komentu a ja budem veľmi rada. Ahojte.